Ahojte, poďte sa so mnou opäť pozrieť, čo nové na globálnych trhoch. Americké akcie v indexy včera oslabovali, nadviazali, tak na nevyderený minulý týždeň, v útorok, teda v prvý obchodný deň tohto týždňa, pretože v pondelok bol v USA sviatok. Teda negatívnym pohybom uvidíme, Aká nálada bude na amerických trhoch v stredu, pretože fokus sa bude orientovať najmä na to, čo príde po hlavných obchodných hodinách kvôli kvartálnym výsledkom NVIDIA. Aj k tomu sa ja dnes dostanem. Poďme si to teda zosumarizovať, S&P 500 včera klesol o 0,6%, Nasdaq o 0,92%, Dow klesol najmenej výrazne o 0,17% a Russell 2000 klesol o 1,4%, keď to zaokrúhlim. Primarky Dow tiež naznačujú opatrnú náladu a potenciálne oslabovanie trhov aj dnes pokiaľ ide o európske trhy, tam zatiaľ taká zmiešaná nálada, ale obchoduje sa zatiaľ krátko, čiže nemožno robiť nejaké unahlené závery. Na čínskych pevninských indexoch sme videli ďalší rast, zatiaľ je to teda pohaňané tým, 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 ako teda sa nastavuje voči tomu akciovému trhu alebo podpore akciového trhu Čína samotná, ale ťažko povedať, ako dlho to bude udržateľné. Hang Seng spravil 1,5% dnes. Japonský Nikkei klesol 0,26% ako spí Risky o 0,17%. Ak investujete do ETF na indexy, ako sú tieto, čiže napríklad do ETF na index SP500 či NASDAQ alebo do iného ETF, tak ten proces môžete aj automatizovať cez aplikáciu XTB. Čiže si nastaviť pravidelné nákupy napríklad raz za týždeň, raz za mesiac, dokonca sa to dá nastaviť aj raz za deň. Link na tú aplikáciu rovnako ako na návod nájdete dole pod týmto videom. Poďme sa teda pozrieť na Wall Street, spomínal som to oslabovanie. Došlo k nemu napriek tomu, že Walmart a Home Depot, najzaujímavejšie dve spoločnosti, pokiaľ je o včerajšok, ktoré zverejňovali svoje kvartálne výsledky, oznámili lepšie než očakávané čísla. Walmart oznámil zisk na akciu 1,80 dolar oproti odhadu 1,65 dolar a tržby taktiež vyššie, keď sa na to pozerám o vyššie 2,5 miliardy amerických dolárov. Walmart tiež oznámil mil lepšie očakávania do ďalšieho kvartálu a zvýšenie dividendy o 9%. No a akcie Walmart na to reagovali posilnením o 3,23% a vytvorili nové historické maxima. Home Depot tiež oznámil lepší zisk na akciu a vyššie než očakávané tržby o, taktiež zvýšil dividendu o 7,7%. Každopádne CEO firmy Edward Decker upozornil, že nie sú veľmi optimistickí, pokiaľ ide o zatavenie sektoru s bývaním. Home Depot je najväčším maloobchodným predajcom domácich potrieb v krajine. A ak ho tento segment, alebo teda ten segment bývania ho teda výrazne ovplyvňuje, jednoducho ľudia, keď si uh, rekonštruujú domácnosť, domy alebo stavajú nové domy, tak uh, kupujú v Home Depot, no ale ten trh je tam teraz výrazne spomalený, ovplyvňujú to aj vyššie úrokové sázby a preto uh, oni naznačili také trošku horšie vyhliadky do ďalších kvartálov a Home Depot nie ako keby čakal na to, kedy začne Fed už konečne znižovať úrokové sadzby. Uh, aj preto teda tie akcie tejto spoločnosti neposilnili tak výrazne ako Walmart a skončili ale v miernom, vo veľmi miernom plus 0,06%. Zaujalo aj to, že Amazon nahradí firmu Walgreens v indexe Dow, oznámila to S&P Dow Jones Indices, čo je vlastne nejaká tam komisia, ktorá stojí za tým, z čoho vlastne index DAO zostavený, uviedla, že to vyradenie teda Walgreens a nahradenie Amazonom je motivované tým, aby DAO naďalej správne odražal vyvíj vyvíjajúci sa charakter americkej ekonomiky. Inak povedané, keď budete ponovom po tejto aktualizácii a zmene v tom indexe investovať do indexu Dow, tak už budete mať vlastne ako keby aj takú tú nepriamú investíciu alebo akvizíciu aj akcií Amazon. Všetko sa aktuálne fokusuje na NV Zverejní kvartálne výsledky dnes po uzatvorení hlavných obchodných hodín, čiže tú reakciu trhu vidíme až potom počas primárky Dowers a zajtra o kvartálnych výsledkoch Nvidie vám určite teda zajtra. Ja v rubrike 3 dnes poviem. Dnes zverejní kvartálne výsledky ešte aj Rivian, Etsy tiež po uzatvorení hlavných obchodných hodín, ale jednoducho to, na čo sa budú ľudia pozerať, je jednoznačne tá NVIDIA spoločnosť, ktorá sa dostala už na tretie miesto v trhovej kapitalizácii minulý týždeň, pred aj Alphabet, aj pred Amazon, už iba Apple a Microsoft boli väčšie firmy na svete z pohľadu trhovej kapitalizácie než NVIDIA a preto výsledky tejto firmy, ak budú dobré, môžu posilniť tú dobrú náladu na Wall Street, ale ak nedopadnú podľa očakávaní, môžu naopak tu Wall Street strhnúť zo sebou dole. No a investori už boli netrpezliví aj včera v súvislosti s NVIDIA. Akcie Nvidia klesli o 4,35% a počas primarket hours klesajú o nejaké 2%. Okrem toho klesajú aj akcie iných spoločností z rovnakého segmentu, napríklad tam v úvodzovkách nová Nvidia firma, ktorá e, aktuálne zažíva svoj vlastný hype kvôli tomu, že investori si myslia, že by mohla predviesť podobnú rally ako Nvidia v posledných dvoch rokoch, konkrétne Super Micro Computer. Včera e, klesli počas obchodovania o približne 10%, napokon to uhrali na stratu len 2%, ale napriek tomu dosť výrazná volatilita na akciách tejto firmy. Rosenblatt Securities aktualizovala svoj výhľad pre hodnotu akcií tejto firmy na 1300 dolárov zo 700 dolarov, čiže sú dosť o Optimisticky aj to mohlo prispieť k tomu, že napokon ten veľký prepad bol zmázaný. No a AMD kleslo ešte viac než Nvidia včera o 4,7%. A toto všetko o, do hlavnej miery súvisí s tým, ako dopadnú kvartálne výsledky Nvidia, lebo tá je líder tohto segmentu. No a poďme si teda na tú NVIDIU ešte viac posvietiť. Pokiaľ, aha, tak to som nechcel takto prekliknúť, takže sa vrátim ako rok dozadu. Pokiaľ ide teda o NVIDIU, očakáva sa, že dosiahne zisk na akciu 4,60 dolar a tržby 20,4 miliardy dolárov, čo predstavuje medziročný náraz o 234%. Sektor datových centier spoločnosti, to je ten, ktorý najviac teraz čerpa z toho AI boomu, by mal vygenerovať príjmy vo výške 17,2 miliardy dolárov v porovnaní s miliardami 62 alebo teda 3,62 miliardami v rovnakom kvartáli minulého roku. Neuveriteľný nárast na 17,2 z 3,62. Toto sa očakáva, keď sa porovnáva 4. kvartál 23 so 4. kvartálom 22. Potom tam máme ešte gaming sektor, tam sa očakáva, že tie príjmy budú okolo 2,7 miliardy dolárov oproti 1,8 miliardám predtým ten 4. kvartál 22. 2. Na čo môžu však investori ešte tiež veľmi o, citlivo reagovať sú vyhliadky tejto spoločnosti. Čo Nvidia naznačí do ďalších o, kvartálov, či bude optimistické alebo či bude skôr konzervatívnejšie alebo naznačí nejaké potenciálne problémy, to môže tiež výrazne zamávať náladov investorov na akciovom trhu. O, čo môže byť rizikové o, alebo o čom môže Nvidia hovoriť ako o potenciálnych rizikách a čo môžu investori následne aj vyhodnocovať v súvislosti s Nvidiou. Jednoznačne rastúca konkurencia, máme tu AMD, Intel, tiež iné do vlastných AI čipov. Um svoje vlastné AI čipy už začínajú riešiť v Amazone, v Google, v Mete. Najnovšie sa objavila informácia, že Microsoft vyvíja vlastné AI serverové zariadenie, aby sa menej musel spoliehať na čipy od NVIDIA. No a ďalej tu máme aj to, že NVIDIA čeli exportným obmedzeniam do Číny, pretože americká vláda nechce, aby sa tie špičkové čipy od NVIDIA dostali do čínskych rúk, lebo sú tam nejaké obavy aj ohľadom toho, že to môžu používať na armádne účely a tak ďalej. Čiže toto sú tie veci, ktoré môžu byť rizikové pre ďalší úspech spolu spoločnosti NVIDIA. No a aby toho nebolo málo, tak NVIDIA začínajú skeptici porovnávať so spoločnosťou Cisco. To je vlastne spoločnosť, ktorá bola kľúčový hráč v oblasti sieťovej infraštruktúry a telekomunikácia profitovala z rýchleho dopytu po novej inf internetovej infraštruktúre. Medzi rokmi 96 a 2000 jednoducho prišiel internetový boom a Cisco bol ten hráč na trhu, ktorý zabezpečoval tú infraštruktúru pre internet a kvôli tomu tie akcie tejto spoločnosti leteli ako šialene hore a vidno to aj na na tomto grafe, vlastne na tom grafe tou modrou farbou vidíme vývoj akcií Cisco od roku 96 do roku 2000, kde bol ten vrchol a potom teda následný veľký prepad akcií tejto spoločnosti, no a to, čo vidíte tou čo je to ružová, tak to je aktuálny vývoj akcií NVIDIA, ktorý je ako zasedený do toho kontextu, že tá NVIDIA výrazne pripomína túto spoločnosť. Otázkou je teraz to, že či teda dôjde v prípade AI boomu k nejakému veľkému vytriezveniu, podobne ako sa to stalo v prípade dotkom bubliny, alebo je táto AI bublina úplne odlišná. No a samozrejme tiež sa treba na tie spoločnosti pozrieť v tom kontexte, že NVIDIA je už roky zabehnutá firma a má množstvo teda produktov a než je len z toho AI boomu, aj keď ten AI boom ju teraz extrémne poháňa vpred na tom akciovom trhu. Takže či sa môže takáto história opakovať, ťažko povedať, ale teda je mojou povinnosťou ukázať vám aj takýto graf, pretože ma zaujala a chcem sa vyjadrovať o tých pozitívach aj negatívach, aby ste si, si mohli vyvytvoriť ucelenejší názor alebo minimálne a aj na základe tejto informácie si spraviť nejaký ten hlbší digging, čiže aj vyhľadávanie vlastných informácií už po vlastnej nosi, že na čo by ste sa mohli pozrieť a urobiť si teda analýzu toho, že či to dáva hlavu a petu alebo nie či teda Nvidia a Cisco majú niečo spoločné alebo nie. No a na záver ešte možno niečo pre BICO aj Medvedov. UBS a Goldman Sachs aktualizovali svoju predpoveď pre vývoj indexu SP500 v roku 2024. Obe tieto spoločnosti optimisticky, totiž očakávajú potom, ako S&P 500 prekonal milník 5000 bodov už v, tom, v tých prvých dvoch mesiacoch tohto roka, že sa mu bude dariť naďalej. V UBS zmenili prognozu z 5100 100 bodov na 5400 bodov, čiže teraz je S&P 500 pod úrovňou 5000, odčakávajú, že do konca roka posilňujú nejakých 400 bodov a v Goldman Sachs zmenili prognozu z 5100 na 5200 bodov. Uh, tie spoločnosti, tie, alebo teda analytici týchto gigantov z Wall Street to dôvodnili tým, že teda uh, kvartálne výsledky naznačujú pozitívny sentiment, že sa darí veľkej sedmičke, sú tam uh, pozitívne očakávanie od ziskovosti týchto firiem a tak ďalej, že aj tie investičné, uh, pardon, tie inflačné tlaky nemusia byť až také negatívne pre aktíky. A teda sú optimistickí a myslia si, že potom ako tento index tak výrazne posilnil v tých prvých dvoch mesiacoch má priestor preto, aby spravil ešte ďalší výrazný rast. Ak by sa tá predpoveď UBS naplnila, že by skončil rok na úrovni 5400 bodov, znamenalo by to naraz o nejakých ďalších okolo 8%. Pokiaľ ide o prognozy ostatných, tak by som k tomu možno ešte doplnil, že Oppenheimer, Fundstrad a Goldman Sachs očakávajú S&P 500 ku koncu roka na úrovni 5200 bodov, RBC, City, Deutsche Bank, BMO a Bank of America okolo 5000 bodov. Negatívne sú nastavení, čo znamená teda, že očakávajú nižšiu hodnotu, než je súčasná hodnota S&P 500 v Barclays, Evercore, Walls, uh, Wells Fargo, uh, Morgan Stanley, kde očakávajú úrovne okolo 4900 až 4500 bodov a najviac skeptický sú v JP Morgan, kde očakávajú poklesk úrovni 4200 bodov zo súčasných takmer 5000 bodov, čo by bol už teda pomerne výrazný pokles od do terajších, teda tých takmer maxim na S&P 500, lebo aktuálne teda po tom minulotýždňovom oslabovaní a po včerajšku nie je S&P 500 na svojich maximách, ale nie je od nich ani ďaleko. Toľko na dnes z rubriky trhy dnes, som zvedavý, ako to dopadne s tou NVIDIou, zajtra vám to poviem, takže zapnite si odber, dajte like a príďte si pozrieť aj zajtrajšie video. Prajem vám pekný deň, ahojte.